Cześć, witam was u nowego videa. Dneska tu mamy pokračovanie zo série z Dogana Huge Peta. No a v minulom dieli som kúpil túto exkluzívku Storm Dominusa za 1,39 bilióna a teraz to 1,62 bilióna. To znamená, že som urobil celkom dosť dobrý profit. No a môj cieľ v dnešnom videu je získať nejakých petov zadarmo a potom možno vytrediť tohto Storm Dominusa za niečo lepšie. No a ja si myslím, že sa rovno môžeme ísť presnú do Trading Plazy. No a práve teraz píšem ľuďom, že či mi nedajú niečo za free a tento týpek mi tu dáva takýchto petov. No a práve teraz som vytradil môjho Storm Dominusa za týchto 4 petov. No a ja si myslím, že sa mi tento trade veľmi oplatil, pretože tento San Angelus stojí okolo 1 bilióna. No a ja si teraz dám do stanku tých San Angelusov a skúsim ich predať. Práve teraz som dostal týchto 5 hardcore petov zadarmo. Bohužiaľ sa mi teraz nepodarilo predať tých San Angelusov. No a nechápem, čo sa práve teraz stalo, pretože som od niekoho dostal len tak zadarmo 2 bilióny diamantov. No a vidím to asi tak, že teraz pôjdem hľadať nejakých ďalších petov. Asi pôjdem kúpiť nejakých event petov a ako prvého kúpim tohto Safari Doga. Nachádzam sa pri ďalšom stánku a je tu pufferfishka, ktorú musím kúpiť. Najhoršie je to, že ja môžem mať maximálne 33 petov v inventári, takže sa mi tam skoro vôbec nič nezmestí. Ja dneska neviem skoro nič zadarmo získať. Teraz idem kúpiť tieto dve safariketky, kúpim ešte jedného tohto M10 prototypa. Teraz rozmýšľam, že spravím to, že sa tam svojich petov do daycary, pretože aj z daycary nám môže padnúť huge pet alebo niečo také. No a zoberiem si tu ešte tieto 3 free gifty. A prečo mi to vypísalo, že som si completol Summer Event quest? Veď ten Summer Event už dávno skončil, tak nechápem. Takže teraz mi ostalo iba 15 event petov v inventári. No a určite si potrebujem zväčšiť miesto v inventári, pretože iba 33 miest je veľmi málo. No a toto bude všetko z tohto videa. Dneska sme nejakých petov zase vytredili, predali, nakúpili a tak. No a keď sa vám toto video páčilo, tak budem rád, keď dáte like a odber, no a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Majte sa a čaute.